Pozdravujem vás. Volám sa Sonia Pokorná a som konateľkou spoločnosti Merange. Dnes si povieme, aké najčastejšie chyby robí predávajúci pri predaji svojej nehnuteľnosti. Gratulujem vám. Ste medzi prvými, kto sa tieto informácie zo sveta reálit dozvedá. Ako iste viete, rýchlosť a kvalitné informácie hrajú v dnešnom svete kľúčovú úlohu. Chceli by ste aj vy rýchlo a kvalitne predať nehnuteľnosť? Aké by to bolo pre vás, keby ste takýto návod poznali? Vy si kladiete otázku, akú chybu robím pri predaji nehnuteľnosti? Prečo ma nikto nekontaktuje? Tu je odpoveď. Vašu nehnuteľnosť predáva viac realitných kancelárií. Veľa klientov sa ma často pýta, a čo je na tom zlé? Teraz si názorne ukážeme, ako to vyzerá, keď jednu a tú istú nehnuteľnosť inzeruje 6 rôznych realitných kancelárií. Pre začiatok si všímajte hlavne cenu a metre štvorcové. Aj takto je možné predávať nehnuteľnosť. Rozoberme si, čo ste sa ako klient dozvedeli. Dozvedeli ste sa, že plocha obytnej časti sa hýbe niekde medzi 90 až 138 m². Úžitková plocha je v rozmedzi 51 až 840 m². Počet izieb máte na výber od 3 do 4. Cena nehnuteľnosti je od 45 500 do 53 900 eur a niekedy veru aj bez provízie. Povedzte mi, nie ste z takejto inzercie trocha zmetení? Pripadáte si ako ten mladík, čo sedí za počítačom a prechádza ponuky a neverí vlastným očiam, čo všetko tam vidí? Keby ste sa mali rozhodnúť vy, čo urobíte? Zavoláte na takýto inzerát? Áno? Či nie? Čo vás napadne ako prvé pri odpovedi nie? Na nehnuteľnosti je asi niečo zlé. Je tam taká právna vada, keď majiteľ inzeruje cez toľko realitných kancelárií a ani po 8 mesiacoch nemôže predať. Obávam sa podvodu. Neviem, s kým mám jednať. Čo keď budú mať o nehnuteľnosť záujem aj iní? A rezervačnú zmluvu podpíše iný záujemca s inou realitnou kanceláriou. Nie som si veru istý dispozíciou, metrami štvorcovými a ani cenou. Je to pre mňa neseriózna ponuka. Pri odpovedi áno, vás napadne čo? Majiteľ je zúfalý, nemôže predať. Určite pôjde s cenou ešte nižšie. Pôjdem na obliadku s jedným maklérom a pokiaľ sa mi bude nehnuteľnosť pozdávať, obvolám ďalších 5 maklérov a pokúsim sa dojednať cenu. Kto mi ponúkne nehnuteľnosť lacnejšie, s tým podpíšem rezervačnú zmluvu. Makléri, ktorí sa venujú takýmto ponukám, sú buď amatéri, alebo nováčikovia v obore. Neinvestujú žiadne peniaze do marketingu. Neinvestujú do topovania inzerátu. Neinvestujú do profesionálnej fotodokumentácie.
neinvestujú do tvorby vlastných web stránok a neinvestujú ani svoj čas a úsilie. Ak nemáte stanovené jasné podmienky predaja, podmienky, za ktorých budú realitné kancelárie sprostredkovať predaj vašej nehnuteľnosti, boli vyslovene iba ústne, pravdepodobne si ich už ani vy pamätať nebudete. Chcite vždy podmienky stanovené písomne. Tak sa vyhnete neskorším možným problémom. Máme radosť, že nám naši klienti podávajú spätnú väzbu a sú s našou prácou spokojní. Radi pomôžeme aj vám. Informácie obsiahnuté v e-booku sú iba odporúčaním a vyjadrením autorkynho názoru k tejto tématike. Na www.merange.sk si môžete stiahnuť aj ďalšie e-booky zdarma. Prajem vám veľa úspechov pri predaji. Vaša Soňa.